Predstav si, že si dostal pozvánku do Talianska na Gran Fondo a dokonca ti ponúkli aj letenku a je to zo Slovenska asi 1000 km. Čo by si musel mať doma v garáži, aké auto, aby si túto letenku odmietol? Keď som sa dozvedel, že si môžem požičať nový Volkswagen Multivan, tak moje rozhodovanie bolo u konca. Pokiaľ môžem, tak sa letiskám rád vyhnem a takisto cestovanie s mojím vlastným bicyklom je o to jednoduchšie. Tých 1000 km prekvapivo vôbec neunavilo, zapol som si tempomat, dal som si sledovanie pruhov a už som len čakal, kedy prejdeme Rakúsko, aby som si v Taliansku dal prvú dobrú kávu, ale toto nie je samozrejme Volant TV, dosť o aute. Vy ste si video zapli, lebo sa tešíte asi na takéto zábery. Grazie mille. No ešte máme do cieľa necelú 20 a dvakrát sa nám postavia takéto hákové kopce. Vy už ste teraz videli, čo mňa reálne čaká ešte len zajtra. Mám deň pred štartom, nachádzam sa v oblasti Rimini, mestečko sa volá Katolika. Vlastne som nepovedal, Gran Fondo má zaujímavý názov Squali. Squali je žralok, Squali by malo byť podľa Google prekladača množné číslo a tento rok sa ide 9. ročník. Zajtra nás čaká asi 130 km a 2000 metrov výškových, takže to nebude našťastie pre mňa nejaké super vrchárske. Tuto v Taliansku by sa to dalo určite namotať aj vo väčších kopcoch a prekvapilo ma číslo, na štarte by zajtra malo byť až 3000 ľudí. S týmto súvisí aj naša taktika na zajtra. Nie som tu sám, som tu aj s kamošom, ktorý mi pomôže s druhou kamerou, aby ten report bol ešte o to lepší. Dozvedel som sa až po príchode, že môžeme ako pozvaní hostia štartovať z prvého sektora, čo bude určite obrovská pomoc. Tým pádom sa vlastne dostaneme, tak povediac, do háku k tým lepším jazdcom. Ľahšie sa nám bude uchádzať o nejaké lepšie pozície aj v cieli. Pokiaľ by to tak nebolo, že by sme štartovali niekde zo stredu alebo zadu tej masy ľudí, čo som pred chvíľou spomínal, tak by som celé Gran Fondo určite poňal viacej výletovo turisticky. Tým, že sme úplne vpredu, tak si myslím, že by stálo za to aj zajtra trošku zabojovať. Môžem spomenúť aj moju prípravu na zajtra, tým, že predpokladám, že na trati strávim asi 4 hodiny, tak som si napočítal, že so sebou by som chcel zobrať asi 400 gramov sacharidov, aby som stále doplňal energiu. Vodu budem mať na štarte len 2 bidóny, radšej si beriem tie naše väčšie MT Biker fľašky, čo sú 7 a potom sa neskôr budem spoliehať, že na trati budú bufety. Som zvedavý, či to podávanie vody bude spravené tak, že budem musieť zastaviť, alebo tam budú nejakí pomocníci a dostaneme bidón fľašku priamo od organizátorov. S bajkom som nič špeciálne nerobil, nejdem tam ani najnižšie ráfiky, ktoré mám doma. Teraz testujem najnovší model Fast Forward RAV CS, to sú tie najvyššie kolesá od Fast Forwardu s karbonovými špicami. Vyskúšal som ich už na maratóne v Prievidzi aj na Trnavskej lige a som s nimi veľmi zatiaľ spokojný, však detaily potom dám do článku a obuté tam nechám tiež plášte, ktoré testujem od značky Tufo. Majú model Endurance, ktorý síce nie je vyslovene rejsový, ale ja mám pocit, že pekne odvalujú. Papierovo sú to síce 28, ale keď som to doma meral, tak majú takmer 32 mm. Zdá sa mi, že pekne držia a sú pohodlné. A kto ste videli, ako som skončil minulý rok na českom letape, tak čo sa týka plášťov, tak nechcem nič podceniť. Posledná vec, čo by sa mi zajtra chcelo riešiť na trati, sú nejaké defekty, preto si so sebou beriem aj takú mikrokapsičku pod sedlo a tam si beriem so sebou aj bombičku a náhradnú dušu, keby niečo. Držte nám zajtra s mojím kamošom palce, budeme sa snažiť jazdiť pri sebe. Spravil som pre mňa veľmi rozumnú vec, jemu som kameru namontoval pod sedlo, aby ma teda snímal spredu. Z toho vyplýva, že budem musieť... Ahoj, čau. Jaký si mokrý.
Takže on bude musieť jazdiť predo mnou, takže by som mal mať tým pádom postarané o celodennú špicu, ale teda len za predpokladu, že sa pri sebe udržíme, bude na trati strašne veľa ľudí. Trať by nám mala tomu prijať, prvých 40 km bude skôr rovinatých a až potom je hlavné 12-kilometrové stúpanie, takže dovtedy sa nám to snáď podarí a potom by som si rád dal svoje tempíčko nejakých 300-350 W podľa toho, jak sa budem cítiť a už jak to pôjde do cieľa, uvidím podľa situácie. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, si parte! Hey! It's okay. Máme za sebou prvých 30 kilákov, už som sa našťastie dostal do nejakej skupiny, kde ma to až tak neboli. Tam vpredu sa ešte strašné bomby. A toto vyzerá, že by mohlo byť fajn tempičko pre mňa. Za 10 kilákov kopec, tak som zvedavý, jak sa pôjde tam. Je tu aj kopec starších cyklistov, jedna pani určite má po 50-ke, super chudučka vrchárka. To je super vidieť takto vyšportovaných ľudí v takom veku. Let's go. Poďme na vec. 5-kilometrový kopec. Pozrieme sa, čo tam máme. 5,2 hore. Budeme stúpať. Vyzerá to, že to už je súčasť toho 12-kilometrového, len to rozdelilo. Skupina sme zatiaľ dobrá, len to tempo sa ide také, že po rovine Z2 a do kopca bomby. V mojich číslach to je rovina v háku 260 a do kopca to je 400. Tak som zvedavý na dynamiku tejto skupiny v kopci. Určite sa to bude naťahovať, deliť. No je taktika jasná. Na rovine dole kopcom dopredu a v kopci sa prepadáva četriť, aby som na vrchole skončil ešte v háku, ale už na chvoste. Každý vatík sa počíta. Taliani sú všetci nejakí malí a ľahkí. Sa im to hodí teraz do kopca.
Ja tam dám 300 páďov a nejdem to prepalovať. A hlavne stratil som svojho kameramana a neviem, či predu alebo vzadu. Tu uvidíme. Možno počasí s tým sa niekde stretneme, alebo až na záver. Podľa mňa ho dostala tlačenica na úvod. To bol masaker. Jedna trvala 8 hore. A dobre, to je. Zjazde som si niečo dobehol, ale to neprepalujem. A už nemám žiadne dlhé červené úseky. A ako to vytrímem a zjazd sa teším. $300 metrov. Jeden červený úsek. A to ešte tvrdých 200 metrov. Fakt. Občerstvovačka. Ju. Je. Ahoj. Grazie. My way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Sa mi celkom podaril, to čo mi všetko utieklo, tak som si zase dobehol. Tak to bude už teraz fajn, už by tu nemali byť také dlhé a prudké kopce. Tak už sa teším na zbytok. Pozriem, koľko mám ešte, 62. Zacukrený, môžeme sa boskať, kochať. Let's go. Yeah.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in. Ďalší kopec, 3 kilákov, 5%. Ale ja nejdem 500 vatov s týmito chlapcami. Nech si ma obehne, kto chce. 100% sa ešte s niektorými uvidíme. Dokonca skoro 6 kilákov má ten kopec. Dobre, tempičko. 350. Plus minus. To sa dá vydržať. A pol hore. Sa to pekne natiahlo. Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's fact. Krásne míle. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Ďalšie stúpanie za nami, San Rocco. Vždy sa podarilo už dvakrát zobrať vodu. Druhýkrát teraz aj 2 litrovku. Tak som odšroboval fľašky, doplnil vodu. Pozriem, koľko máme do cieľa. 37, no to je paráda. To už pôjde dobre. Tu je pani, 50 plus. A je neskutočné. V tých kopcoch koľkokrát je 400 W a ona si tu pekne stane. Posledné väčšie stúpenie, 4 kiláky, potom už len zošlo do cieľa, ale z našej skupiny to nejakých vylákalo do nástupu. Kúsok pred nami sú tí chlapci, čo išli minulý kopec na začiatku tých 500 W. Tak asi ich to láka, že si to doskočia. Ja si budem dávať svoje vaty a uvidím, kde skončím. Vanno a trentina. No ešte máme do cieľa necelú 20 a dvakrát sa nám postavia takéto hákové kopce, asi 2 km dlhé, ale príjemné jazdíkané, 4-5%, takže gran fondo aj pre rovinárov hodné. Nie je to nejaké Stelvio Mortirolo, celkom dobre to odsýpa.
al turismo Alessandro Bellucci che rappresenta la città di Cattolica. A tutti i sponsor, supporter. Devo dire quello che è l'ingresso da parte di tutti coloro che stanno arrivando, quindi ci vogliamo leggermente più giù, c'è tutto lo spazio per brindare, per riposarsi, quindi chiedo che primi spazio Prvé pocity po dojazde, musím povedať, že tempičko som si dal výborné, vôbec som to neprepaloval. Keď tam borci na začiatku kopca išli 500 W a plus, to by bola pre mňa rýchla smrť. Takže ja som si išiel svoje, jak som to mal na pláne. Nakoniec som zostal v skupine, ktorá mi vyhovala v tempe. Sice tým, že som väčší, ťažší, tak po rovine sa mi to zdálo, že ideme pomenšie, nejakých 260 W plus minus sme tlačili a potom v každom kopci mi to tam lietalo 350, 400, niekedy aj viacej vatov, ale tým, že som do seba rval sacharidy, koľko sa len dalo, tak mi vôbec nedochádzalo. V kopcoch som sa zmačkol, vedel som, že asi si to viem dobehnúť a trošku sa dám dokopy, prebudujem sa k nejakému pitiu a zhrniem to ešte detálnejšie, pozriem sa aj na nejaké segmenty a vlastne ešte vôbec neviem, ako som skončil. Ráno bola kosa a bol som odnes bundičky, ale nemal nám ich kto postrážiť, tak som ich tu skoval. Raz, dva. Do príchodu na Slovensko nám ostáva necelých 5 hodín, takže mám kopec času na to, aby som mohol Gran Fondo Squally zrekapitulovať. Napadlo mi, že to môžem spraviť aj takto z interiéru multivana. Ak sú medzi vami nejakí autičkári, tak si môžete spraviť predstavu o tom, aké tiché je to auto a môžem vám aj nakoniec videa prezradiť, akú sme mali priemernú spotrebu, ešte keď sme išli zo Slovenska do Talianska. Aby ste si dokázali tipnúť, tak vám dám aj nejaké doplňujúce informácie. Máme teda dízlovú verziu, sme tu 2 osoby, 2 bajky a išli sme predpisovými rýchlosťami. Najviac ma potešili moje čísla, budem hovoriť o vatoch. Pokiaľ si dobre spomínam, ešte nikdy som netlačil po dobu 3 hodiny a skoro 40 minút vyše 300 normovaných vatov. Aj na tom je vidieť, ako dobre som si rozvrhol sily a že na konci mi nedochádzalo. A čo sa týka môjho celkového umiestnenia, tak som skončil na celkovej 123. priečke a do cieľa na dlhej trase sa dostalo asi 1200 pretekárov a pretekáriek. V prvej top desine som nenašiel mne žiadne známe mená, sú tam všetko Taliani, vyhral to mladý chalan, má vo vekovej kategórii uvedené, že je junior. Ja som vo svojej vekovej kategórii veteráni A skončil na 24. mieste a tým, že sa mi nepodarilo uspieť v žiadnej oficiálnej kategórii, tak som si nejako musel vymyslieť. Začnem s úspechom z mojej vekovej kategórie. Keď som si pozeral, odkiaľ sú tí chlapi, tí borci, ktorí skončili predo mnou, tak všetkých 23 ich bolo z Talianska, takže z toho vyplýva, že som bol najlepší netaliansky veterán A na celom Gran Fonde a ten ďalší úspech je podľa mňa ešte väčšia vec. Keď som si pozeral vo výsledkoch, ako som skončil v porovnaní s ostatnými Slovákmi, tak som bol úplne najlepší a môj kamoš s druhou kamerou skončil na 2. mieste a príčina je relatívne jednoduchá. Na štarte sme boli jediní 2 Slováci, ale to nevadí, som zvedavý, či po príchode na Slovensko nás budú čakať nejakí fanúšikovia, alebo či nám príde nejaký ďakovný list zo zväzu. Dávam vedieť. To boli čísla a výsledky, teraz môžem o organizácii pretekov pohovoriť viacej všeobecne. Možno budete lepšie vedieť, či si Gran Fondo Squally pripísať na zoznam pretekov, kam sa ísť raz pozrieť a zúčastniť sa a na čo sa máte pripraviť. Začnem s vecami, ktoré sa mi až toľko nepáčili. V oblasti Rimini San Marino, kde sa Gran Fondo koná, nemajú úplne najlepšie cesty, ten asfalt tu je často rozbitý. Myslel som si, že tým, že sa tu tento rok štartuje Tour de France, že domáci si dajú záležať a tie cesty opravia, ale nestalo sa tak. Jazdil som tu aj pred rokom a žiadnu zmenu som si nevšimol, ale preto som bol veľmi rád, že som si na kolesách nechal obuté plášte Tuffo Endurance, ktoré majú vyše 30 mm šírky a počas pretekov ma pekne podržali. Detailné zlepšenie je podávanie fľašiek. Prvýkrát sa mi na prvej občerstvovačke podarilo zobrať malú minerálku, ktorá bola ale otvorená, takže sa mi s ňou zle narábalo a na druhej som musel zastaviť a tam som si zobral normálne veľkú litera polku, ktorú som si potom rozlial do bidónov. Asi som rozmaznaný z českej Letap, kde dávajú klasické cyklistické fľaše. To by sa mi páčilo na takýchto pretekoch, aby to bolo riešené týmto spôsobom.
A odteraz až do konca videa budem už len chváliť. Veľmi pekná bola trasa, tých 2000 výškových sa zdá byť ako veľká porcia, ale ak by ste si pozreli nejaké iné Gran Fondá, ktoré sa jazdia vo svete, tak bývajú tam ešte väčšie kopce a strmšie. Tu na to je všetko pekne jazditeľné. Tie kopce sú skôr hákové, preto ak sú medzi vami rovinári alebo proste jazdci, ktorí sa nevyžívajú v najdlhších a najprudších kopcoch, tak Gran Fondo Squally sa vám môže páčiť. Príjemne ma prekvapilo, ako si organizátori poradili s tými 3000 štartujúcimi. Nikde som nevidel extrémne dlhé rady, kolabujúcu dopravu, nikde som necítil nervozitu, skôr som si pripadal ako na nejakom klasickom slovenskom cyklistickom maratóne. Neviem, ako to robia, možno to súvisí s nejakou talianskou náturou. Aj tí organizátori, keď dávali číslo alebo čokoľvek ste potrebovali s nimi riešiť, boli stále v pohode, usmiatí, žiadna nervozita, takže to sa mi veľmi páčilo. Veľmi pekne bola vyčistená trasa, ako skupinka sme museli obchádzať no možno 5 aut, viacej ich nebolo. To na nejakých bežných cyklistických pretekoch býva určite horšie, na križovatkách boli pekne dobrovoľníci alebo policajti a možno vás bude zaujímať, ako jazdia talianskí amatérski cyklisti, tak musím povedať, že aj keby sa mohlo zdať, že budú mať nejaký väčší temperament alebo niečo podobné, tak boli úplne v pohode, žiadne nadávačky, ukazovali sa tie spomínané auta alebo aj jamy, takže toto bolo celé príjemné. Dobrý dôvod pre návštevu takéhoto talianskeho Gran Fonda je určite aj celkovo iná atmosféra. Má to iný vibe ako na našich domácich pretekoch, predsa len ste v zahraničí, iný charakter, inú náturu majú domáci ľudia. Je to vidieť aj na detailoch, ako napríklad, že v cieli vám nenaložia guláš, ale grillujú sa tam morské ryby. Mne teda ešte utkveli špeciálne v pamäti aj dve milé situácie. V cieli som stretol pani, ktorá mala určite po 50-ke a z našej skupiny vypadla až pred úplným záverom, takže musela podať neskutočný výkon a keď som ju stretol, tak v mojej plynulej taliančine som jej povedal len jedno slovíčko, bravo. Ona sa na mňa usmiala, chytila ma za ruku a bolo vidieť, že ju to veľmi potešilo. A stretol som tam aj parťáka z mojej skupiny, ktorý vydržal do úplného konca a keď ma zbadal, tak povedal jednoducho grande, len ja neviem, že či komentoval moju postavu alebo to, ako som pretekal. A ozaj, a priemerná spotreba bola 7,2 litra